V rámci kultúrneho leta v Mojmírovciach sa v priestoroch regionálneho múzea uskutočnil ďalší zo série koncertov. Pokračujeme v tradícii kultúrneho leta. Tento rok v podstate pokračujeme už druhým programom. Druhý program je skupina Slide, skupina Legato. Taká sa mi páči, čerešnička na kovom koláči. Je taká, zamakaná trúca do práce a to tam zajsú. Taká sa ti ľúbi, čo má behy a biele zuby. Taká sa ti hodí, čo varí, pečie, vie vystrojiť hodí. Súčasťou koncertu bolo aj otvorenie putovnej výstavy Jozefa Vidrnáka, ktorá v múzeu potrvá do 10. augusta. Dnešný večer otvárame výstavu pána Jozefa Vidrnáka vďaka podpore Nitrianskeho samosprávneho kraja ku Európskej cyrilometodskej kultúrnej cesty, vďaka v podstate destinárii. Tu môžeme vidieť diela pána Jozefa Vidrnáka. Sú to typografie, ktoré pripomínajú Cyrila a Metoda, v podstate jeho príchod a jeho život tu v podstate na Slovensku. Viac ako zasnutých dní a verím, ten pocit, ktorý vo mne zostal si. Čo stojí pod modrou oblohou, zastavujte skoro. Čo stojí, možno si dám pohol od všetkých názorov, čo skoro. Teším sa, že aj mládež našej Zušky má možnosť a priestor predviesť to, čo sa v rámci školy naučili a ľuďom, divákom spríjemniť svojou hudbou dnešný večer tu v regionálnom múzeu a tešíme sa samozrejme aj na ďalšie koncerty, ktoré tu budú. Najbližší 15.8. bude vystupovať miestna skupina Runa.